Čo ľudia, vítajte u môjho takého videjka, kde sa vám chcem poďakovať za 10 odobrateľov. Je to pekný obrázok, prosím si ho celý. Takže, díky, nevidel som si to prvý rýchlo, je 11 odobrateľov. Dobre, a znižím si počítať, čo není pravda. Išlo mi bolo to, že ak to zastrelili, to nevadí. Teraz, no a díky, že ste mi dali tých 10, či 11 odobrateľov. A ja sa s vami učím a ďakujem. Fakt, že ma odoberáte. A zatiaľ čaute. Mr. Lova Lova, na Mr. Lova Lova, girl. Mr. Lova Lova, na Mr. Lova Lova. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, call me fantastic.